Ping! Čaute ľudia, dneska vítam nové a dneska sa idem učiť robiť na tom. Finger BMXke vyzerá takto, je zelený. Tomu som dostal ešte takéto kolku, to si môžem spraviť druhý part, jak sa to budem učiť. Toto bude, jak spraviť základné triky. K tomu, dneska mám k tomu proste random vec, môžeme ísť na to. Prvé, bunny, nazdvihnete koleso, malo by to nejako takto vyzerať. Nazdvihnete predné koleso, či zadné, a takto spravte a nakončite sa dopredu a bum. Malo by to vyzerať nejako takto. K tomu aj nejaké triky môžete nám dať, takéto. Takedy sa mi nepodarilo, lebo som iba začiatočník, iba učím také základné triky. Potom môžete do toho pridať aj oné, normálne. A nejaké triky k tomu zandať. A vidíte, no funguje, vidíte normálne v každom obchode už, podľa mňa. Nám, čo som bývam v dedine, sa to predáva. A jak spraviť toto, to vám hneď poviem. To proste, dajte takto prst a otočte to. A jak to budete ďalej trénovať, o 2 týždne sa vám ozvem, aký budem už lepší. A prsty majte takto. Sem majte prsty. Takto. Lebo a keď chcete spraviť proste, že takúto otočku, ja to neviem. A tak proste týmito prstami zatočte takto. Si takto majte. Prepáčte, ja som začiatočník, ale iba vás učím také základné triky. Takto dajte koleso a takto otočte. Čakajte, toto si chytím trocha. Takto otočte, ale držte sa a takto. No ale ja som začiatočník, tak neviem, ale je to iba skúšaný trik. A potom takéto blbosti. Vidíte? Tieto dve. No tak tie, to proste si zoberte random niečo. Ja vám to ukážem, aby ste to najlepšie videli. No tak to je najjednoduchší trik. Ja vám to trochu viac oddelím. Skúsim sa. Idete takto a zadajte tu nejaký trik a chápete. To bude asi všetko dnešného videa, lebo neviem úplne všetko. Keď mi poradíte do komentárov niečo, tak budem veľmi rád. Takže čus!